Centrum bolo založené preto, aby mladí ľudia mohli nachádzať prijatie, mohli nachádzať domov. Zároveň aj preto, aby to bolo miesto formácie mladého človeka. To, aby toto miesto bolo miestom prijatia, teda miestom domova, kde ten mladý človek, keď príde, tak vždy niekoho nájde a nájde človeka, ktorý ho vypočuje, ktorý je s ním, ktorý s ním hovorí o jeho problémoch, o jeho zážitkoch, tak to predpokladá, že príde do nejakého spoločenstva. A to spoločenstvo práve vytvárajú dobrovoľníci. My ich voláme tímáci, ktorí sú členmi tímu, nie tímu v zmysle nejakej pracovnej skupiny, ale v zmysle spoločenstva. Tak, ktorí vytvárajú rodinu a vlastne ten mladý človek prichádza do rodiny, do spoločenstva týchto tímakov a zažíva to spoločenstvo. Dôležité je, aby tí mladí ľudia, ktorí sú tu tímakmi, aby žili s Bohom a žili medzi sebou. Po všetky veky vekov. V centre som sa ocitla možno trocha náhodou, ale veľmi rýchlo, a to hlavne na základe jedného telefonátu, ktorý bol pred štátnou skúškou, kedy mi Andrej zavolal, či by som náhodou nechcela prísť na testy. A ja som si povedala, že idem, hoci som už vedela, že mám nejaké iné plány na leto a potom ďalej na ďalší minimálne 6 až 8 mesiacov. Ale dosť mi to vrtalo v hlave a neskôr po zvážení a po jeho ďalšom telefonáte som povedala, že toto asi nie je náhoda. A tak som sa rozhodla zrušiť grant v Lotyšsku a ísť sem, pretože som mala pocit, že je potrebné viac slúžiť a že doteraz som dostávala ja a teraz je asi potrebné výjsť zo seba a dávať sa druhým. Prišla som sem raz na jeden anim variť, pomôcť do kuchyne a potom som prišla znova, no a tak sa ma Andrej spýtal, či by som nechcela ísť za týmáčku ako dobrovoľníčka. Najprv mi to tak ako, že vrtalo v hlave, či áno, či nie. No a rozhodovala som sa. V diecéznom centre mládeže som sa ocitol tak vlastne po takom dlhodobom procese, keď som od roku 2000 chodil na animatorskú školu, ktorú viedli ľudia z diecézneho centra Zuzka Jurčová a Zlatka Ligošová vtedy ešte. A úplne celý čas bola taká moja túžba prísť niekedy vrátiť tomu centru to, čo som od neho dostal. Chodila som sem na brigády, keď sa prerábalo, chodila som na mnohé akcie, potom pomáhať na animatorské kurzy. Vlastne, keď som rozmýšľal, že kedy prísť, tak po skončení školy sa mi zdalo, že to bude najideálnejšie. Prv, ako teda budem mať nejaké pracovné povinnosti, stabilné. Tímáci sem väčšinou chodia na rok, na 2, maximálne zvyknú na 3 roky, kedy vlastne svoj život, kedy svoj čas venujú službe mladým ľuďom. Myslím si, že je to pre nich veľká skúsenosť, jednak služby, jednak škola komunikácie, objavia svoje dary, svoje zručnosti, robia veci, ktoré predtým nikdy nemali možnosť robiť, zároveň získajú veľa kontaktov, ktoré vyplývajú z toho, že veľa mladých ľudí sem prichádza. Takže tímáci teda prichádzajú na ten čas a stávajú sa tými protagonistami tohto domu. Vlastne základom tohto domu je kňaz so svojím tímom. V rámci tímových úloh je to dosť flexibilné, pretože v mnohých úlohách sa meníme po mesiaci, prípadne ako je to nevyhnutné vzhľadom na tematický nejaký harmonogram. Som zodpovedná aj za kuchyňu, ale na druhej strane aj za programové riešenie, či už animatorskej školy, jednotlivých víkendov, prípadne dlhodobé akcie cez týždeň. Napríklad teraz sme tu mali Nemcov na 10 dní a v rámci tohto pobytu bolo potrebné zabezpečiť jednak výlety pre nich, taktiež nejaké vyžitie v prírode a samozrejme nejakú akciu, čo bolo veľmi skvelé v rámci nočnej hry. Tak ja prirodzene tým, že som jediný chlapec v tíme, teraz zatiaľ, verím, že bude nejaký kolega, tak mám na starosti také mužské práce, potom mám na starosti počítače, a teda tú techniku, tú technické zabezpečenie centra a pomoc, čím treba. Chceli by sme hlavne, cítime dôležité, že aby ostalo toto miesto, teda miestom prijatia, že ten mladý človek sem môže prísť a spontánne prísť.
keď to potrebuje a keď chce zažiť spoločenstvo. Cieľom aj tohto centra je robiť animatorskú školu, potom robiť akcie, na ktorých sa tí mladí stretnú, či už to bude Silvester, či už to bude Veľká noc, tu v centre, kedy nám chodí veľa mladých ľudí, kedy prichádzajú, aby spolu s nami prežívali sviatky, lebo túto skúsenosť vo svojich rodinách nemajú. Budeme tu mať cez tento rok tvorivé dielne, či už s divadlom Aták, alebo s divadlom z Pasáže, alebo potom rôzne prednášky na témy. Vždycky v tom centre, keď tí mladí prichádzajú aj spontánne, je čas na to, aby sa niečo nového naučili, aby niečo nového zažili, aby niečo nového vytvorili. Toto centrum učí ľudí rozprávať sa a zároveň robiť veci, ktoré doteraz nikdy v živote nerobili. A to bolo možno príklad nielen tých Nemcov alebo iných ľudí, ktorí sem prišli zo zahraničia, ale aj domácich Slovákov, ktorí, dajme tomu, prvý raz v živote škrabali zemiaky, alebo čistili záchody, alebo sa podielali na miešaní polievky, čo bolo pre nich úplná agroturistika, ktorú vtedy vôbec nezažili. Takže naozaj robiť veci tu spolu, čo je veľmi dôležité. Nie, že ty robíš toto, síce to rozdelíme, ale zároveň sa snažíme byť stále spolu. Tu sa sadne, povie sa, chce niekto kávu, čaj, a ako keby, neviem, asi je to naozaj tou nejakou božou mocou, že začínajú sa sypať z ľudí také veci, o ktorých nerozprávajú nikde inde. A na novo ako keby objavovali to, že veľmi dôležité komunikovať medzi sebou navzájom a tiež počúvať, lebo to ako keby dnešný svet častokrát nevedel. Asi takou primárnou vecou je budovať spoločenstvo a príjmať ľudí, ktorí sem prichádzajú. Čiže hoci sedíme, máme chvíľku voľno, každý z nás má nastavené uši na to, kedy vrznú dvere. A to je už symbol pre teba. Niekto prichádza, vie, prečo sem prišiel a preto ja vychádzam zo seba, vychádzam k nemu, aby som ho prijal. Taký najväčší prínos pre mňa osobne je možno taký nový vzťah, ktorý môžem mať s dievčatami, pretože som nemal sestru a vlastne ako spoločenstvo tých tímakov musíme držať spolu ako rodina. A je to pre mňa také nové zažívanie toho, že kým je dievča. A myslím, že ma to aj ako muža rozvíja v takom vnímaní toho jemného a krehkého na ženách. A potom je to aj ten duchovný rozmer. Ježiš povedal svojim učeníkom: vy sa nedávajte volať rabi, bo máte iba jedného učiteľa, vy všetci ste bratia. Ani otcom nevolajte nikoho na zemi. Myslím si, že osobne mi to centrum zatiaľ dáva veľmi, veľmi veľa. V takom osobnom dozrievaní. Oni, tí mladí ľudia, dávajú zrkadlo človekovi a častokrát vidí seba samého. Aj v tej svojej biede a zároveň aj možno v tých vlastnostiach hodnotných, ktoré by som si nikdy predtým neuvedomil. Ale viem neustále, že musím a aj chcem sa učiť stále vstupovať do komunikácie s nimi.